Keď to proste prišlo na scénu, tak ja som sa zrazu nenachádzal v Nitre, v nejakom divadle, ale v nejakej poľskej dedine, kde sa proste vo vetre poletoval sneh. Chodí Pán Jezus z košťola. Poľsko ako takej dalo by sa povedať, katolickejšej krajine, ako sa o nej hovorí, a myslím, že to Poliaci v sebe majú takú tú pietnosť, veľmi silnú náboženskosť, ale nie také možno v tematike, ale že je to také herectvo, ktoré chce byť a divadlo a divadelnosť, ktorá chce byť tak trošku aj akoby takou omšou. A to je taká, podľa mňa, taká poľská tradícia a som nesmierne rád, že som ju mohol vidieť. Ja si z tohto predstavenia odnášam veľký strach a stres, že zhoríme. Ale okrem toho, to si aj ja odnášam. Okrem toho umeleckého zážitku. Áno, okrem umeleckého, že ja tiež som si práve tak vravela, že ako držať diváka v neustálom strese a v napätí, že stačí mať takto otvorený oheň v takej blízkosti, ale ja som si potom už vytvorila stratégiu. Ja som zistila, že som blízko bočného vchodu a že keby niečo, tak utečiem.